Teraz vám ukážem, prečo je táto zbierka Zehn Kurzgeschichten výborná pre začiatočníkov. Napadlo mi, keď som čítala s mojou druháčkou na základnej škole, článok, čo som nechcel v decembrovom lise. Pozri, lese. Porovnaj si veľkosť písma. Dobre, tuto máme Zehn Kurzgeschichten a tu máme čítanku. S tým, že tu máme ešte širšie riadky, aby ste si vedeli písať pekne nejaké slovíčka k tomu. Plus samozrejme navyše je tu QR kód, na základe ktorého si pustíte audio, čiže aj budeme počúvať intonáciu jazyka. Ale iné som ešte chcela, že hej, tu sme si prečítali článok a dokonca aj u tých detí už sú nejaké otázky na naše Leseverstehen, na porozumenie textu. Vysvetli, prečo je pre zemegulu dôležité, aby mala lesy. Prečo chlapec nechcel najkrajší lesný smrečok a tak ďalej, kto rozprával príbeh, ktorý si čítal ABC. Čiže takto pracujú aj decká na základnej škole s textami a tým pádom sa učia porozumieť im. Teraz sa pozrime tu. Aha, prečítaš si text, alebo si ho aj vypočuješ kvôli dobrej výslovnosti. A máme tu Leseverstehen otázky. Wo ist die alte Bibliothek? Prečítam si ešte raz a teraz aktívne. In eine kleinen Stadt gibt es eine alte Bibliothek. Čiže moja odpoveď je, die Bibliothek ist in einer kleinen Stadt. A takto krásne vás vlastne tie otázky prinútia pozrieť si ten text znovu a znovu a znovu si ho čítať, tým pádom sa na mňa nalepí čo najviac tej slovnej zásoby. Hej, čiže to je celý obsah 10 otázok. A ďalej tu máš krásne ešte aj cvičenia k tomu. Na precvičenie, povedzme konkrétne tu, máme na pridavné mená